Idete za Edvou? Áno, samozrejme. Edva je tu, nie? Zabudol som si doma kľúče, viete. Aha, jasné. A mne sa to stáva často. Ježiš, čau, oci. Ahoj. Ty hľadáš mňa? A vy ste? Nesmej sa, Žanet. Na tomto svete ešte existuje človek, ktorému záleží na nejakej Edve, vieš? No. Ty už viacej nepij, dobre? Alebo mu záleží na jej kamoške? Alebo? Také alebo. Ráno som si normálne doma zabudol kľúče, tak som za tebou prišiel, aby si mi išla otvoriť. No poď. Aspoň sa ukážeš, mame. OK. Čo OK? Zoberiem si tašku a idem domov. Aha. Tak... Poďte ďalej, pán Božický. Veď my nehryzieme, my iba štekáme. Zaviem. Je to aj Siri. Aldo. Oldies. Takto ty žiješ. My s mamou máme o teba strach.
No áno, nepáči sa nám to. Toto všetko. Ja viem, si dospel, ale... Bože, oci, tak si sem neprišiel za mnou. Prosím. Že si neprišiel kvôli mne. Teba tvoja jediná dcéra vôbec netankuje. Edva, ja ťa mám rád. Čo sa teraz hráš na oca? To ťa naučila Siby? Si by sem neplet, dobre? Vieš čo, nech ti hrá ona dobrú dcérku. Je dobrá, že? Dobrá herečka. Poď. Poď, ideme domov. Potrebujem sa s tebou... Čo? Sa porozprávať? O živote? Mám? Tak na to je už asi trošku neskoro, nie? Ale... Don't cry for me, Argentina. Áno, ty si moja, ty si moja. Sme doma, pánovka sa. Johnny, daj si! Johnny, to je môj šofér. On vôbec nepije, ale kradne ako straka strapatá. Don't cry for me, Argentina. To je život, Johnny, čo? Počúvaj, a ráno pre mňa príď, jasné? Nezaspí. Don't cry for me, Argentina. No čau. Kde si? Počkaj, ty na mňa čakáš? Veď vieš, že nechodím na každú party. Hlavne nie tam, kam sa píchne biely. Aj Edva už celkom potratila. Hej. Rozum, jasné. No nič. Tak kedy, kde? Počkaj, prídi ku mne. Teraz. Však si ešte u mňa nebola. No. Ja viem, aj ja toho mám veľa. No. Počúvaj, Žanet, a ty nechceš byť pri tom? Pri hone na ministra. Hedva, kam ideš? Musím ísť na vzduch. A zoberieš Ďusiho? Aby sme mohli ísť v pokoji spať. Jo, taký som nepreťahnutý. Ty počúvaj, ale toľko si pre mňa v poslednej dobe spravil. A neviem ani, ako sa ti poďakovať. Fakt nevieš? Aj zlý spikoník. To je hajzel. Žanet Čertíková. Ja tú žensku zabijem. Blažej, Evi, ahoj. čo to máš fotky z dovolenky? Poprosil ma jeden pacient. Ja ťa chcem o niečo poprosiť. Neboj sa, nie je to nič vážne, len sa potrebujem vykecať. Dobre, poď. Ty s tvojimi tabletkami si o mnoho väčšia feťačka než Edva. Nože, prepáč.
Ako môžeš porovnávať tabletky s drogami? Pozri sa. Aj ty si bola mladá, a ja som bol mladý. Už sa nepamätáš? To bolo iné. Aj, no, neboj sa, Eva. Strýko. Všetko bolo iné. Není zlatica? Je síce čierna, no ale čo už? Luxus značka 1. Som ti hovoril, otec. Tá sa bude vedieť predať. Aha. Ale no vidíš, jak ti to sluší, Miro. No neošališ, cica. Počúvaj, Emi. Čo? Nevolala vám tu do štúdia náhodou nejaká... Čo? Vieš, tá moja bývalá. Čo? Čo? Pošto vám nič neprišlo? Bola nejaká pošta? Aha. Aha. Čo, nejaký problém, zlatý môj? Začali mi chodiť anonymy. Odkiaľ vieš, že ona? Kto iný ma tak pozná? Keby si ma aspoň niekedy všimol, keď som už doma. Ja vôbec neviem vlastne, na čo som si ťa brala. Keď ja sa nerád hádam. Pán Sinaj, musíte si stáť za svojím. Veď ja si aj stojím. Tak, skúsime ísť na to z druhej strany. Čo keby ste kúpili manželke exkluzívnu spodnú bielizeň? Prosím vás, exkluzívnej spodnej bielizne mám v práci denne až. Keď to budete stále brať takto, tak sa nikam nedostaneme. Vy to všetko dusíte v sebe, vy ste ako taký papiňák. Musíte tú páru zo seba vypustiť, rozumiete mi? Vypustiť? A to... Ako vypustiť? Ako sa mám vypustiť? No. Skúsime. Ísť na to takto. Áno, miláčik. Áno? Samozrejme. Pa. Ja sa o neho bojím. Vôbec si neviem predstaviť, čo prežíva človek, ktorý dostane anonym. No, nebojí sa, ako si mohla prečítať. A my píšeme len svetú pravdu, tú najsvetejšiu. No veď práve, že sa nebojí. Podľa mňa vôbec nevie doceniť vážnosť situácie. Veď možno mu ide o život. No tak sa s ním porozprávaj. Ja nemôžem. Bol by ešte viac nervózny. Kto sa tam zase hrá s telefónom? Ernest, môžeš niečo pre mňa urobiť? Na budúce, keď budeš niečo vedieť, tak to najskôr pre Boha oznám polícii, ako to vypustíš von. Jasné, my sme seriózny bulvár.
Dlžíš mi to. Za Lea Santanelliho. Čože? Že mi to dlžíš. A som tvoja sestra. Jasné. Polícia sa všetko dozvie ako prvá. Ďakujem. Bráček. Nebudem ťa už zdržovať. Žanet? Jaj, dobrý večer, pani Košická. Dobrý večer. Minule, keď som vás videla na tej modnej prehliadke s našim drágom, tak vám to veľmi pristalo. No, snažíme sa. Prečo sa niekedy nezastavíte u nás na večeru? Rada. Hej? Naša babi sa zblázni. Dobre. Neviem, čo na to povie drága. Nič. Pokiaľ ho nepustíte k slovu. Sej vás, pusa. Kto tu počúva takúto zábavu? On nie. To ja som mu pustil. Nech sa spamätá. Šrác. Vieš, podprahové vnímanie. Veď to nie je možné, aby bol niekto taký obmedzený rasista. Rasista? Počúvaj, Emi. Múka mi došla. Ľudia sú hladní. A múka? Tu si na zlej adrese, kamarát. Tu nie je pekáreň. Pravím ti, veľa toho ešte nevieš. Sej vás, pusa. Čože? Ty? A čo zas? Nie si rád, že ma vidíš? Nie, ale odkedy si sa zdekoval z domu, otravuješ nejako častejšie. Dobre, upokoj sa. Chcem ti len povedať, že beriem zajtra Áňu na cintorín, tak aby si nerobil paniku. Prosím, Košický. Ale áno. Áno, samozrejme, že nerušíte. No mne je to jedno. Kedy by vám to najviac vyhovovalo? Moment, pozriem sa. Hneď to bude. Áno, mám čas, samozrejme. Nie. Výborne, píšem si vás. Nech sa páči. Kazovka. Práve som ti telefonoval. Mne? No? Prečo? Čo prečo? Či si na mňa nezabudla? No, nezabudla som na náš dohovor. No, tak. Ani ja. Musíme sa stretnúť. Tu nemôžeme. Ja som ich sem nedotiahla. Berty. Vyzerá, že sa pripravujete na zimnú sezónu. No, a ja sa pozerám. No, práve som bola v takom značkovom obchode. Pamätáš si na toho môjho pacienta, Sinaja? No, tiež chcel pamätám sa. butik, on tam robí, vieš. Vieš, čo tam stojí podprsenka? Čo? 9 litrov. To je normálne troje topánok. Samozrejme, že som si nič nekúpila, ale spomenula som si, že si mi ty hovorila, že kedykoľvek sa mám zastaviť, tak som tu.
Vieš, ale my už sme teraz modelingová agentúra. Fakt? No, ale vieš čo, pre teba možno niečo nájdem. Ježiš, to bude zlata. Poslednú dobu som si hovorila, že keď mám na sebe sexy bielizeň, tak toho viacej vybavím. Vieš čo, poď. Dobrý deň. Som rád. Dobrý. Ahoj. Ahoj, Čau. ahoj. Ideme? Poď ďalej. Len pokoj páni. Dá sa to vyriešiť aj elegantnejším spôsobom. Ale musíte mi povedať všetko. Ako sa u nás v branži hovorí, ani Bohu sa nemusíš vyspovedať zo všetkého, ale mňa áno. Teda, ak chcete, aby som pre vás odviedol prácu na 100%. My vám veríme. No, nie celkom, ale... Všetko bude košer. Za to vám ručím. Naozaj nechceme robiť problémy. Veď sme slušní ľudia. Dobre vychovaní. Aby ste pochopili. Nemôžeme dovoliť, aby si nejaký novinár otieral hubu o našu bezpečnostnú službu. Meno je meno. Samozrejme. Nechceme robiť problémy. A keby sme mohli. Ale však to by bola dvojnásobná vražda, ne? Zavraždiť vraždu. No. Prepáčte, to je moja kolegyňa sudkyňa Olšovská. Pýtaj, sadni si. Teší ma. Žaloba bola prijatá na súde v mieste bydliska obžalovaného. No, tak ale to je skvelá správa, páni. Tak, ako sme sa dohodli. Za kvalitné služby, kvalitná odmena. Dolož to. Ešte jedno Hennessy, prosím. Tu je Eva Košická. Dobrý deň. Prepáčte, volali ste mi? Nie? Tak volám ja vám. Áno? Samozrejme, ja veľmi rada. Ale tentokrát pozývam ja vás, dobre? Áno, áno, v piatok by to išlo. Hej. A ja. Áno. A ja sa veľmi teším. Dobre. Tak zatiaľ. Dovidenia. Dobrý deň. Už dlho ste mi nevolali. Môžem sa vás opýtať, prečo? Žiadny odkaz? Máte pokazaný telefón? Santa Nailu, mu je to jedno, on býva v Maringotke. Ale pred všetkými. No povedzte, ktorá stará baba by pristúpila na taký návrh? Sobáš. No v mojom veku. No, ja už také tie veci ma už nezaujímajú. Ale to je fajn slniečko. Áno. Babie leto môže niekedy poriadne spáliť. Mária. Tak sa už nehnevaj. Nechcel som. Určite nechcel, ty cirkusák starý. Dobre, chcel som. Chcel som ťa verejne požiadať o ruku. To sa už nerobí. Mária, prečo ma nechceš? My dvaja by sme ešte mohli... Martin, my sme už starí na lásku. Starý. Nie, také dačo nás môže spáliť. Starý. To si nepočula také ľahké. Láska kvitne v každom veku. Áno, kvitne, aj odkvitne. Ale my dvaja sme vyschnutí ako jesenné listy.
Ako myslíš? Tak teda s Bohom. Láska je oheň. Spáli všetko, čo jej príde do cesty. Aspoň, že ty si sa podal na otca, mama. Drahuš sa v poslednom čase správa ako malý chlapec. Nechaj to, Aňu. Nedotiahol to ďaleko? Dotiahol? Dotiahol. Že ani vlastná matka nespoznáva. Má milenku. Eve Animúko. Ja som ich videla. Počujete to ticho? Ticho. Ticho, lebo nepočujem. Ticho je najsladšia hudba. Alebo našich mladých. Tých, keby ste počuli. Veľká nádej duchovnej hudby. Skutočne? Áno, áno. Slnečný svit, nepočuli ste o nich? Sú výborní, len škoda, že si nemôžu nájsť vydavateľa. Ale veď Evin brat, Emi, robí hudbu. Skutočne? Poprosíme Evu, aby s ním pohovorila. Pán Boh vám to 1000-krát odplatí. Už odplatil. Prosím. Banana má gule. To je na psychiatriu. No, odkáž Žanet, že pekne ďakujem. No čo, veď aspoň máš reklamu. A môžem si rovno objednať sedenie u tvojej mamy. Ak to šialenstvo niekedy vôbec skončí. Servus, Ferry. Dievčatko so zápalkami. Pekné to tu máte. Pekné. To je nové? Nič, posaď sa. Ako doma. Tak čo, ako sa máš? Výborne. Dostávam milostné dopisy. Ale. Gratulujem. A čo mám nové ja, to sa ani neopýtaš? No zle. Veľmi zle sa mám, keď musím kamarátom robiť zle. Keď musím prísť a povedať, bacha bratu. Pretože keď chceš zostať čistý, tak musíš inak kefovať. Nerozumiem. Nerozumiem, čo mi chceš povedať. A teraz si rozumel? Či chceš, aby sa celá krajina dozvedela, jakého teplého moderátora má jedna show? Buď rozumný aspoň ty, keď už iní nemajú rozum. Dragá. Toto je posledné varovanie. Komu čo tým pomôžeš, keď vytrúbiš celému svetu, jak stratil hlavu jeden minister? Tak sa spamätaj. Lebo inak nemáš budúcnosť. Perspektívu, chápeš? Všetko sa ľahko na prach obratí. Stačí iskra. Ty tu normálne bývaš? Dobrý deň. Ježiš žije. No hej.
Minule som čítala, že ho videli v Mexiku. Čo si normálna? Však on je z Košic. A furči vo výmenníku býva. Nepoznáš Ježiša? Dlhé vlasy, celý pokerovaný. Košická si ja nepoznáš? No, tak vidíš, tak vyšlo toho roku. Ty, Norby? Nemáš požičať jednu cigu? No jasne. Ale len lightky mám. Inak, akože keby si ako tak kľudne aj spať tu môžeš. Díky, Norby. Musím ísť domov. Nie je problém. A to čo máš, ty sa dal na kšefty s Vietnamcami? Toto? To... Ne. Tak to dačo odloží občas. Počúvaj, zrobím ti kávu? Nie, ďakujem. Nejaký blbý pocit mám z toho Bertieho. Ale prosím ťa. No, niečo musel pokašľať, že sa tak rýchlo vypáril. A pokúšal som sa rozprávať s Edvou. Hej, a? Ako si jej nebolo do reči, takže teraz si na rade ty. Dobré ránko, pán poručík. Tak jak sme sa vyspali? No tu Biely. Áno, Vojtech Biely. Neruším? Mám tu totižto vlámanie. No v sexshope. Áno, Gonzo sexshop. No a myslím, že by ťa to mohlo zaujímať. No neviem, odkiaľ mám vedieť. No netuším. No dobré, ale ponáhľajte sa, lebo ten bordel začnem upratovať a... No lebo som taký čistotný. Nekúkajte na mňa. Ja nie som podstatný. Podstatný je efekt. Veci musia fungovať. V tomto si treba byť na čistom. No nie? No tak keď mi na niečom záleží, tak si za tým idem. To dá mozog. Nejak nejaké luxusmačky, čo sa vyvaľujú doma. A druhí ich obskakujú. Jak keby boli niečo extra. No nekúkajte na mňa, ja nie som podstatný. Hovorím vám, nie som podstatný. Čo odo mňa chceš? Aby som bola spokojná, že sa flákáš? Alebo čo ti mám už zakázať, kamarátky alebo vychádzky? A to, čo malo znamenať s tou jedinou dcérou? Ja vôbec neviem, o čom hovoríš. Potom si vymýšľala si ocko. To je super. To je fakt super, že oco zase niečo bonzoval. Prestaň, prosím ťa. To je neuveriteľné. Tak ti
Tebe už aj vadí to, že sa o teba bojíme? Počúvaš ma vôbec? Ja ťa počúvam, ale vôbec neviem, o čom hovoríš. Vieš čo, idem pohľadať babku. Idem za Blažejom a ty budeš doma, jasné? Ale určite. Akože takto sa zhadzovať. Si normálne na debku. Podľa mňa normálni ľudia by takýto ksicht poslali už niekam preč. Prečo furt všetko tam musím robiť ja v tom vzťahu? Čo som ja? Som chlap? Ja nie som chlap. Hrdina, dub, stroj. No dobre, ha. Fú, mi je normálne blbo. Mne z toho normálne na grc. Za ním naháňam, jak nejaká puberťačka. Pane Bože, veď to je normálne násmiech toto. Pane Bože. Zhrešil som, otče. Zabil som človeka. Zhrešil som. Synu, to je najťažší smrteľný hriech. Zabíjam tisíce ľudí. Stovky. Ale keď oni to sami chcú. Modli sa, synu. Lebo milosrdenstvo Božie je nekonečné. Nech ti Pán Boh odpustí, lebo tvoja viera v Neho je silná. A teraz choď v mene Božom. Moment. Postupujeme distálně. Zameriame sa na Pánovú oblast. Eva, poď ďalej. Sestra, moja sestrička. Blažej vražda. Prepáčte. Ďakujem, že si prišiel. Drahuž mi vôbec nedvíha telefón. Počúvaj, prebehla som na pešo už celé mesto, neviem, kde ju mám hľadať. To bude v poriadku, neboj sa.
Zastavila som sa aj za strikom. No tak to ani nechci vedieť, čo je nové. Čo? Počkaj. Pochválen. Potom ti poviem. Dobrý, pán farár. Prosím vás, nevedeli ste našu babi? Teda pani Máriu. Nie, stalo sa niečo? Pardon. Nebojte sa, pani Mária sa tak ľahko nestratí. Veď, práve. Prepač. Pardon. Juraj Horský. Teší ma. Vražda. Ja sa tak volám, ste sa zľakli. Áno, vy ste, tuším, pán Emi, ktorý má to hudobné vydavateľstvo. Pani Mária mi niečo spomínala. Áno, som producent. Hudobný producent, viete. Aha, viete, naši mladí majú takú hudobnú kapelu. Slnečný svit. Možno, že ste o nich počuli. Nie, nemyslím. Nie? Hrajú veľmi pekne, dokonca aj veľmi moderne, teda na naše pomery. Viete, ja by som bol veľmi rád, keby ste im pomohli vydať ten album. Viete, ja albumy nevydávam, ja ich nahrávam. Prepáčte. Ja, Zákerak? To nepoznám. A za čo? Aha. No ináč pozdrav Žanetku, že pekný článok napísala. Myslíš, že minister nemá nič iné na práci, len anonymy posiela tvojmu smiešnemu bratovi? Ale jasné, že ťa milujem. Milujem ťa. Prosím? Takže ty ma potrebuješ, hej? A nepotrebuješ len tak náhodou niečo iné? No dobré. Dobre, ale odkáž Žanetke, nech sa krotí. Obe sa kroťte. Lebo inak dostanete na holú. No čo, bieli? Ako idú hodiny spevu? Ešte sme od teba nič nepočuli. No, na tvoj obchod sa samozrejme kolegovia z oddelenia pozorujú. Tak spiev. Ale ja neviem, o čom hovoríš. Vidím, že už si dávno neležal holý v priekope. Ale ja naozaj neviem, o čom hovoríš. No, ale anonymy písať vieš, čo? Cítiš? Niečo je vo vzduchu. Aha. Rizikový stupeň číslo 3 minimálne. Ako, Ferry? Nič. Si istá, že ideš do toho s nami? No jasné. Tu ide o srdce. Moje srdce bije iba pre teba. Čo? Ježiš, prosím ťa, prestaň. Teraz nemôžem, hej? Poďme. Ako? Nič. Je tam! Ideme na to! Takovýhle babí leto v takovýmhle parnu je pro taxikáře úplný peklo. Na zdravie. Na zdraví, na moje. Ahoj. V taxiku. Nie. Musím ísť do agentúry, dať dokopy tie zmluvy na zajtra. Nebol čas. Čože? K tebe do hotela? Ty nie si kompletný, Berty. Nie. Je neskoro. Nie, určite nie. Nie je moje posledné slovo. Maj sa. No zlož už. Pa. Já vám do toho nechci nějak kecat, jo. Ale jestli ten váš není úplně tak kompletní, jak říkáte, tak to abych mohl občas místo něj třeba někde zaskočit nebo vypomoct. No jak, kdyby byl jenom zájem. Jeden nesieme zodpovednosť aj za toho druhého. Či chcem, alebo nie. V dobrom aj v zlom. Už rozprávam jak farár. Ja som si to veľakrát odniesol aj za tých druhých.
A odpíkal som všetko. Ale to znamená, že už som čistý, že som už nevinný? Tak by som chcela s tebou hovoriť. Kde si sa ani zatúlala? Ty sú krásne. Ty si krásna. Prepáč, ale ja som strašne nervózna, vieš. Toto nie je... Ja tu nebývam a babina by sa mohla kedykoľvek vrátiť vlastne. Som ti chcela povedať, teda vám, že do toho kina nemôžem ísť. No nie, ty prepáč mne. Vieš, niekedy mám pocit, že slova naozaj neznamenajú nič, tak som si myslel, že pôjdem rovno na vec. Prepáč. To ty si ako oheň a ja sa obávam, že som ako voda. Poďme! Poď, Richo! Poď! To žije. To je zlý sen, toto je zlý sen. Mal by si sa dať liečiť, Drágo. Poďme. Poď.
Ahoj, Leo. Čo tak neskoro? No, super, až na to stiahovanie to ma skoro zabilo. Stojí to za to. Je tu fantastický priestor. No príď sa pozrieť. Berty? Veľmi mi pomohol. Aha. Dobre. Tak zajtra? No super, teším sa na teba. Ahoj. Take my